Tak já jsem rád, že jsme hlavně vyhráli, to je důležitý. A to, že přišel plný barák, to nám určitě taky pomohlo. A doufám, že jsme ty lidi tím lidem ukázali, že ten hokej umíme hrát a že dokážeme vyhrát a že přijdou na další dva zápasy, co nám. No tak tyhle ty situace rozhodují zápasy, no. Je to všechno o centimetrech, o sekundách. A zaplať pánbůh, dneska snad poprvé letos nám ty rozhodčí trošku už na ruku a hrál to v náš prospěch, takže zaplať pánbůh za to. Tak bol to veľmi dôležitý zápas pre nás, si myslím. Veľmi dobre sme ho zvládli. Myslím, že všetci sme tam nechali srdce na tom, hlavne to bolo vidieť. Dobre odkaučovaný zápas tiež a diváci prišli pozbudiť, čo bolo veľmi super a snažili sme sa im odťačiť. Podarilo sa nám to a budeme sa tešiť do 12. Po 12. čaká ďalšia tvrdá príprava na Rigu a budeme sa snažiť to víťazstvo potvrdiť, lebo inak to nemá význam.